Zdravíme vás u ďalšieho videa. Dnes si prezrieme opustenú školu niekde na strednom Slovensku. Lokácie tu zamerne nedávame. Dnes tu je so mnou Tobias, Joško, Rado, Kika, ja. A poďte sa pozrieť s nami na to, či sa nám tam podarí vlastne dostať. Lebo nemáme žiadne informácie o tomto objekte ani nevieme, kde tu je vstup. Takže skúsime ho nájsť. Môžete ísť na to? Nechávam. Cítite sa na to? Babi. Ospravedlňujem sa za trocha horšiu kvalitu, len ako to už býva zvykom, svietiť sa tu nejak moc nesmie. Tu je nejaké auto hore. To sú domy, ne? Toto tu vyzerá. Pravdepodobnosť. Tak poďme spodom. Pravdepodobnosť chytenia policajtami 90%. Zaschla to tam nedávame na netička. Štade to keby Tam je to zabarikádované, vidíš? je zavarené. Tam. Nie, však tu sú len drakiky. No tak skúsme nájsť zatiaľ ešte inú. Je zamknuté, že? Neviem. Nejaká kuchárka nám otvorí, hádam, ne? Rozbité okna. Lebo keby niekto vyťahne. Tu máme šrobovák. Jediné, čo nám vo výbave chýba šrobovaky. To je opustené, ne? Áno, tu. To je tomu. Grafity, ak to už býva zvykom. To sú nejak netrhaj to zbytečne. Nie, ale sa. Už niektoré. Nie ani jedno z okien otvorené. Tu sa dá nejako zhýbať. Neviem jak. Ukáž? Môže ja tlačiť tu. Pomaly. Poprosím, vodu neberete. Takže to... Ale? Skúsme toto ešte otvoriť. Nemá. Čo má? Tlačičku potlačíš ku sebe. Musíš dať do pravého uhlu, akéby, tieto okna. Áno. Tak, ku sebe potlačiť, nadvihnúť. Vieme, ako to funguje, majú Ale to teraz ho sebe. rozbijeme, keď tam budeme loziť. Nie. Skočíš. Tu, skočíš tam. Dobre, potom sa odrievame naspäť. Kto ide prvý? Ja. Pozor na okna. Na okno nech ho nerozbijeme. No ty to nevidel. Ukáž? Je to strašidelné. Tak ja môžem ísť prvý. Podržíš mi to? Ja pôjdem. Rato, ty zasni prosím ťa tú čelovku, lebo to svieti jak blazen. Hej? Ja sa bojím, že to okno praskneme. Alebo... Nepraskaš, keď skočíš na dole od toho. Batoh. Baťo. Si smote dole. Ja mám už iba 10%. Podržíš mi to prosím ťa? Jasné. Ďakaj. Toto bude hardcore. Hardcore. Môžeme poďakovať Tobiasovi ináč. No, akože bez mňa by ste boli celkom akože ďaleko. Jak sa dostaneme vonku? Cez to isté okno. Hej, to zlomíme. Nezlomíš, dávaj, skoč. Dole z toho okna. Tak. Keď tak to vystrihneš. A drž to ostatní. Kde sa tlačí? Nestúpaj na skúr. Rádo. Potichu hlavne. Do piču sa stlačila.
10%. Toto je akcia Z. Prečo? Dávaj. Nastúpaj na skôl iba. No, to môžeš. To držím, mať. Posledný člen Jožko ide. No, neverš. Jožko je vnútri. Nestúpaj na skôl. Kokos. Čo ty máš ale váhu? No, to je cítiť. Dávaj. Dávaj, čo ti je? Dobre, ja to len takto prikrém. Tu nepriebudeš tak. Tu niekde dole. Nehaj to tak, poďme. Ja by som išiel najprv henta, lebo henta sa tu ide ďalej tá budova. Kam by si šiel? Najprv do tejto strany a potom skúmate ďalej, lebo henta je taký tunel do druhej časti domu. Dobre. Radovan, prosím ťa, zapni si to červené svetlo, lebo toto všetko moc žiari. Takže nachádzame sa vnútri, sme sa sem dostali, Tobias vyriešil okno a ideme pozrieť, čo sa tu nachádza. Posilovňa. Čo tam je? Jak by sa sem dostal? Počkaj, pustí ma, tam idem sa pozrieť prvý. Stoličky. O, šuflík. Pohode. Hej, nikde nič. Nikdy nevidíte. Ale musí to ísť. Tu boli sprchy. Nejaké zamknuté dvere. rok. Ja som nechoď, lebo toto budeš musieť celé blurovať. Čo tam je? Tam sú papiere také, vieš, 18 plus. Časopisy pre dospelých. Presne tak. Tu bola medicín bal starý. Kyble, obavy zo športových pomocok. Keby je niekomu zima, môžete si dať mikinu ľudia. Tá posilovňa tam bude. Tu je čo? Zasúka, radiátor, to boli asi šatne toto. Neviem moc, natáčať. To je nejaká diera tu, keby niekto niečo kopal. Boh vie, čo tu dovládal. Ďalšie sprchy. Bolo to asi rozdelené na ženské a mužské šatne. Umývadla. To už bolo, kámo, písateľ, už to bolo. Zaprašal sa tu nasiaci prístroj. Fuj, nadýchal som sa tu ako vody. Stará pochodovka. Ďalší nasiaci prístroj. Tu sú zamknuté dvere, zašrobované. Pravdepodobne. Hej, tie dvere sa sami pohli. Neviem, či to je na tej Pozrieme sa. Je tu otvorené okno, mohol to byť aj vánok. Neviem, či to bude na tej kamere vidno, keby sa sami pohli tie dvere. Idem za moju partiu. Dosť prachu tu je celkom. Či z toho hasiaceho prístroja, alebo odkiaľ. Takže... Takže tu niekto býva.
tu niekto prebíja. Hej, prísam Bohu ľudia, že tu niekto prebíja. Tu má niekto váhu, kalkulačku a pozrite sa, čo je tam. Tu niekto Tu prebíja. sú karty. Takže to mám nejakú narýchlo. Karty. Tu si bezdomovci urobili. Je tu ďalší paníka. Chalani, nechytajte nič. Tu ešte za... A nie, tu nie je otvorené. Pozrieme spotrebu. Kedy je to spotreby, počkaj. Hore není, alebo dole zo spodu. 2021. Starý medveď. Prísam Bohu, tu niekto chodí spávať. Našli sme tu nejaké nelegálne látky. Už len čakať, kedy kto na nás vybehne. A nezobral som si ani žiadnu výzbroj. Tu je kufrík. Vyzerá byť prázdny. Ten vyzerá byť prázdny kufrík. No ľudia, prestáva sa mi to tu páčiť ináč. Neberte nič hlavne. Niekto vybehol. A to neviem, či to môže byť len niečo suché. To je ono. Ale dívaj sa, tu niekto normálne, Ty koko. tu má niekto bundu a nevyzerá byť v zlom stave, vieš? Ani na druhej strane mikina je tam prenesená. Tá bunda vyzerá celkom pekná, ako keby ju kto si nosil. Keby bola teraz priamo odložená. No, Až ma to desí. takže ty kokos, čo ak tu niekto? No kámo, ja si chcem dať natočiť video, žiadny problém. Reprak? Zubná pasta? Tam menej tvrdá. Ja si myslím, že to je úplne rýchlo video. To sa svieti. Či to odráža. Idem prvý, hej? Sami tu nebehaj. Pre bezpečnosť. Nie, poďte sem. Poďme von. Čo tu bolo? To je vietor, padlo to. Padlo okno. To, čo som vám hovorila, ako fakt. Neutekajte, hej, toto nerobte, že začnete sa plášť. Ostaňte v kľude. Ja som sa schoval za okno, keby niečo trafil. Proste som povedala fajčím to okno. Potichu. A tu je výstup nejaký. Von. Možno. Neoddelujte sa od domu. Nie, nie. Ticho. Odtiaľ to? Aha. Mám taký pocit, že niekto tu je s nami. To je madrac na zemi. Poďte, no tam nikto nebude, tam je stolička, ale poďte. Podržte mi to, prosím vás, ja si zaviazem na topánku. Keby niečo, ja vymontujem tú poistku a hodím mu ju do hlavy. Neviem, ľudia dneska to nevidím na Spirit Box ani na ničine. Počkej, tu poďme po toke. Zobral som si niečo na obranu.
Niečo som tu počul. Odtiaľ to dole. Ste všetci? Nezatváraj niečo. Toto je dobrý urbex, ale toto je zamknuté dvere. Či to je tam? Je. Prečo? Danša, ľudia, dívaj sa sem do okien. Hej, tam sú ľudia. Vidíš ich? A dívali sa sem do okien a my sme tu všetci svietili ako. Mali by sme. Čo? Nie tu, to je iná budova. Poďme prečo ťa tu už asi. Poďme. Potichu. Ale z tejto strany, že tam sú ľudia. My sa vybežilo. To je zatiaľ najlepšie miesto, čo sme mali. Takže ľudia, sme si viac jak na 80% istí, že niekto sa tu s nami nachádza v tejto budove. Hej, strašne cítim človek či... Strašný bordel tu je. To je nejaká sol, cukor, alebo čo to je, nebudem to zisťovať ďalej. Dúfam. Poďme. Poďme, sme všetci 1, 2, 3, 4, 5, 6. Poďme. Začína to byť dosť adrenalinové. Pustite ma, idem prvý. Nebojme sa, vidíme ešte nejaký čas. Na túto čas? Kamo, poďme, veď nebojte sa. Čo, poďte. Nič sa nedieje. Ježiš, sme tu 6, to 4 chalani. Ticho, a treba pozerať všade. Či tu fakt nebolo? Dole to nič. A možno nie zabeli, ja zaraz dvere, ja idem. Prepač, že mám tam v strese. Povedz mi, to není. Pozor na tie poklopy, chalani. Pozor na poklopy. Ľudia majú... Takže, ako toto je adrenalina, chalani. No, Ja, viem, a tu je pivnica. tak tam ti nejdem. Počkaj, ja sa nakúknem. Čo je v pivničných priestoroch tejto školy. Není tu nič, len nejaké staré veci. Ideme do tej pivnice? Tam som bol, tam nevede nikam. To je len doľava a hotovo. Betón rozbijeme hlavou. Počkajte, pustíte ma prvého. Čo máte za palice? Ja mám takéto Ja mám takýto, že betón sa to... Ideme hore pozrieť? Henta tie poklopy budeme smerom do lava, tak je nás cesta naspäť. Ľudia, za toto video nám dajte lajky, odber. Tu nemáme veľké odbory. To budú aj svaby. Toto je asi najväčšia lokácia, na ktorej máme aj trocha strachu. No tu je. Fú, tu je iné horko hore. Tu je nejaká opona. Toto bolo nejaké... Á, meotar, starý meotar. To je nejaký rúbsak. Ľudia, našiel som starý rúbsak. Tu asi nejakí zlodeji boli, sú tam táblo. Rado,
Že nevieš, na čo bolo toto. Prosím? Kto vie, jak sa toto volá? To je kopírka, ne? Ale že taký. To je meotár. Čo je? Podrž mi toto, Bias. Ja sa páči. Natáčaj ma, ja vám to vysvetlím. Takže skade meotár slúžil na to. Tu si vložil papier. Priesvitný papier s napísanými vecami, alebo ti to presviecovalo na stenu a z toho si opisoval. A to volá meotár. To je už rarita toto školská. Na niektorých školách to ešte používajú. To mi dajú, to si beriem. A tu je čo? Potrebuješ tú kameru niekto? Ja. Daj sa ďalej troška. Ja, tu sú tie fajné krabičky. Tam sa dávali pásky z meotáru. Na toto slúži, konečne sme to dávali. A tieto krabičky sú veľmi kvalitné, ale neberieme nič. Ďakujem. To je iný urbex. Začína sa mi to ľúbiť. Čo? To nejde, to je asi. Ale niečo to drží z ruky. A tu je, čo to je za techniku, toto je staré filmy nejaké. Chceš tyčenku, ja mám 2 tyčenky. Ja mám 2 tehly. Chalani vyzbrojení. Poďme pozrieť cenu, tu sú nejaké dvere, čo vedia, aby sa môže vypadať. Toto je najväčšia lokácia, ktorú sme mali. To je jedna skrinka. Myšlení, to bola skrinka, asi tiež to bude. Východné. Najradšej mám, keď ti poviem, že počkajte, pôjdem ja prvý, kvôli nebezpečenstvu a všetci uchojami. Nech si to riešia potom sa. Učebňa B45. Tu je ešte starý rozvrh. Ďalší meotár. Meotár. Meotár ďalší. Pôjdeš niekedy ešte. Ty sa bojíš? Bojím sa len preto, že tu niečo je. Je tu niečo. Nejaký ľudí. Vecka. Tá tabula ešte. Stará tá školská tabula. Idem potichu. Tu sú flašky, tu niekto oslavoval. Niečo, nejakú ránu som počul. Zo spodu. Zas a obal. Flašky. No nič, mali by sme to tu ukončiť. Všetkého veľa školy. Ešte tu je jedna časť. Ešte to je tu z toho. Ešte nemôžem prejsť. Ja mám najväčší strach z toho, že dojdu tam, tí, čo tam majú podkladané tie veci. Keby niečo nevykývali. Poďme tam dať to? Tu by malo byť CNC pracovisko. Tu sme boli. Tu by malo byť mašina. CNC pracovisko. Je to napísané. To ide trocha do kopca, že? Je to cítiť. Sme všetci, áno? 6. To je
Ako táto budova není najmenšia. Tam nejde, tam sú. Tu nič není. A môžeme prejsť tady auto. Takže tu by sa mali nachádzať staré stroje. Tam je stroj ešte dole. Ticho. A ja som tu. Ja si zmením len strany. Tu je kumbal pre upratovačky. Hore sme boli. Tu sme boli už. Nie? Ako... Dobre, asi sa pobereme ku výstupu, nie? Ja by som išiel ešte na tú firmu. Čo je to kusilo to? To ma ešte sem. Čo? Tu sú obaly zo starých myší. Čo? Tu je prázdna miestnosť s umývadlom. Môžete vidieť, voda tu už nie je. Ide voda, kamaráde. Môžete si natočiť. Tu ešte funguje. Voda tu normálne tečie ešte. Takže to nebude tak dávno opustené. Dobre, mali by sme sa pobrať ku východu. Tu niečo buchlo. To bolo ľudca. Jaj? To není to, to bolo tam smerom. Tu ešte jedno poschodie. Ak si nebojte moc. Kam? Ešte jedno poschodie, kde sme neboli. Ale ty zasvieti tú červenú lampu, lebo toto Ale ja nevidím, dokoľa ja sa poviem, či čo tam je nejaké niečo. Takže ideme hore ešte. Že nám jasne nie. Že nie sú zbytočné. Aj to môžete vidieť robiť. Tu je niečo, tu sú nejaké dvere. Dvere zamknuté. Alebo to niekto drží. Nedrží, to by si cítil. Ale tu je zas horko jak hovado. Ty kokos, tu by to strašne teplo. Hasiaci prístroj. Bordel. A na ten nádherný strop. Toto bola čo, kaplnka, alebo čo? Strašne pekné to je. Tak toto áno. Tu sa niekto dobíja. Zasvieti, normálne tam pekne. Jeden to tam pícha, čo mi to ukradnú. To je zamknuté. Rozkopal tie dvere. To je prázdna miestnosť. To moja vás. No nič, poberme sa odtiaľto preč. Jasné. Lebo už sme tu... Tu je stará lavica školská. No nič, ľudia, zhodnotili sme, že dneska tu žiadny paranormálny výskum nebude. Lebo furt mám pocit, aké by tu kto si snad nie. A, Na tom, čo sme videli za lampky. a niekto nás videl, že sme tu. Ale to sme nevideli. Vlastne tu na niektorých miestach tu bolo cítiť bezdomovcov, ty kokos. Hej, strašne to cítim pach. Neviem prečo, ale
Ako keby nevyznám. Som zacítil taký málo. To je nejaká pohár z niečo. Čo to je? Tak sálo. To je tuhé. Niečo masla alebo sálo. Poďme východom, čo je tu napravo od toho leča. Čo je? To sme. Tam sa vegetácia nejaká. A počuj. Ja keby som stále počul hlasy nejaké. Nepočujem nič. Tak nešúchaj nohami a počuj. Tu sme boli. A tu je ten východ, my ideme tak ďalto? Prečo ste opäť viac otvorené ako to? Neboli. Ja aj tak. Tak ďaleko sa nedostaneme. Tak ďaleko sa nedostaneme. Tá vegetácia tam je bujná. Ráto, dobre, vypni svetlo. Ale čo je tam? Čo chodí? Nie. Dobre, ja budem držať okno. A ja budem držať okno, tak ide Rado. Ty prosím tam natáčaj celý priebeh, jak vyviezané. Daj sa ďalej trocha, nech na sebe. Kamo, Kamila, chceš poslať to za Mia. Mia. Cara Mia. Daj mi rameno. Toto je melódy pána Martina. Ďalší, postupný východ. Ja chcem ísť. Ja chcem ísť von. Nič som nestlačila. Čo je? Tam som niečo počula. Leste už. Leste už. Les. Ja spomôž. Les. Keď aspoň... Tobias, pridržaj, čo to bolo. Ja som to pekla. Les. Dobre, je tam. Les. Dajte mi niečo, čo sa všetko. Počkaj, a tu je nejaká paleta, však to si môžeš dať pod nohy, ináč jak rebrík. Však, ale to je tu presklené. Daj mi to sem. To sa bude klúzať asi. To daj. Však daj si to tam. No, jak ti to bude dobre. Toto je akcia Z. Nechcem, pôjde. Nestúpať na skôr. Hore si vstúpiť. Nie, ty sa potlač. Ty sa o mňa potlač, či ťa vyťahne. Ja by som ti pomohol, musím držať to okno. Toho podržím, mne to už ani okne drží. Dobre, podám ruksak. Podržte mi ruksak, hoši. Čo, kde mám telefón? Neviem, tu ho nemáš. Telefón. Tu ho nemáš. Mám. Jo, máš to. Podrž, natáčaj a svietni s tým zároveň. Nevidím si pod nohy, hoši. Ďakujem. Takže sme na závere dnešného videa. Mohli ste vidieť, čo sme zažili v tej opustenej škole. Podľa mňa zatiaľ najhoršia lokácia, kde sme mali strach. Ani Spirit Box, ani naše prístroje na paranormálne vyšetrovanie sme tam nedali. Lebo mali sme furt pocit, aké by tam niekto s nami prebýva. To, čo sme tam našli, ste mohli vidieť. Žiaľ Bohu, nebudem to môcť dať na náš kanál na YouTube. Asi by mi to blokli, ale dáme to možno na inú platformu, tam si to môžete pozrieť celé. Ďakujeme za vaše odbery, lajky. Dneska so mnou Mia, Kika, Rado, Jožko, Tobi. Vo väčšom počte, neobvykle. A vidíme sa pri ďalšom videi. Dávajte odbery, lajky pre ďalšie videá.